Ahojte moji milí a vítajte na mojom kanáli Záhadné zločiny. Dnešným príbehom štartujeme druhý rok vysielania. A zoberiem vás do mesta anielov. V 80. rokoch minulého storočia bol v Los Angeles obrovský rozmach zločinnosti. Bola tu vojna drogových gangov. Boli tu na dennom poriadku lúpeže, znásilnenia, lúpežné prepadnutia, vraždy. A vtedy sa tu odohráva aj náš príbeh. A tento ma zaujal najmä preto, že vo vyšetrovaní nastal nečakaný, šokujúci zvrat. Ale na to, aby sme vedeli, čo sa vlastne stalo, musíme začať tak, ako vždy od začiatku. Takže ideme na to. Ideme do Los Angeles. John Rutten má 18 rokov a študuje prvý rok na univerzite v LA, odbor elektronické inžinierstvo. Je obľúbený, atraktívny a šarmantný. Dievčatá ho obletujú a každá by chcela byť jeho vyvolenou. No John sa chce len zabávať. Na žiadny vzťah nemá ani len pomyslenie. Študentský život si užíva plnými dúškami. Na jednej párty spoznáva v roku 1978 mladú študentku Stephanie Lazarus. Stephanie je tiež prváčka a študuje politické vedy. John a Steph objavia, že majú veľa spoločného. Nechcú sa viazať a obaja sú blázni do športu. Na vysokoškolskom internáte bývajú dokonca na tom istom poschodí. Takmer vedľa seba. Začnú spolu trénovať. Majú spoločných priateľov a nikdy sa nenudia. Milujú basketbal a obaja hrávajú za univerzitný tím. Stephanie je veľmi inteligentná a ambiciózna. Do Johna sa postupne a bláznivo zamiluje. No on v nej vidí stále len dobrú kamarátku a príležitostný sex. Vidia to aj všetci ich priatelia, ale Stephanie dúfa, že sa John postupne zmení a ich vzťah sa vyvinie tým správnym smerom. Po ukončení štúdia na Kalifornskej univerzite začne John pracovať vo firme na výrobu harddiskov Micropolis a Stephanie nastúpi do zboru Los Angeleskej polície. Ich vzťah pokračuje dovtedy, kým John v roku 1984 nespoznáva na jednej párty Sherry Rasmussen. Je od neho o 3 roky staršia, ale je to láska na prvý pohľad. Sherry je krásna, inteligentná a ambiciózna. Pochádza z Arizony a vyštudovala ošetrovateľstvo na Kalifornskej univerzite. Tam začala študovať ako 16-ročná a ako 20-ročná mala titul bez problémov vo vačku. Jej kariéra napredovala rýchlo a sľubne. V čase, keď spoznala Johna, mala 27 rokov a už bola riaditeľkou oddelenia intenzívnej starostlivosti nemocnice v Glendale. Jej priatelia ju nazvali severskou kráskou. Jej rodina pochádzala totiž pôvodom zo Škandinávie a všetci ju označovali slovom brilantná. Sherry a John sa začínajú stretávať denne. Ich vzťah je výnimočný a intenzívny. Po roku chodenia ju John požiada o ruku a Sherry súhlasí. Svadba je v novembri v roku 1985 a je veľmi romantická. Obaja sa rozhodnú ostať bývať v LA. 80. roky sú v meste anielov rušné a na políciu kladú veľké nároky. Ročne sa tu stáva okolo 1000 vražd. Vo Venice, v západnej časti mesta, je to trocha kľudnejšie a tu si kúpi mladý pár, John a Sherry, ich prvý spoločný byt. Mesiace po svadbe sú krásne a plné lásky. Mladomanželia sa vo Venice stihli zabývať a zvykajú si na dennodenný stereotyp ich života. Sherry vstáva ráno vždy skôr, pripraví raňajky a ako prvá odchádza svojim novým BMW, darčekom od Johna, do práce v Glendale. John odchádza do práce svojim autom, o niečo neskoršie. No ráno 24. februára 1986 ostane Sherry doma. Je pondelok, má mať prednášku na kurze vzdelávania, ale necíti sa celkom fit a rozhodne sa ostať doma. Ráno o 7.00 zavolá do nemocnice a oznámi, že v tento deň nepríde.
John sa so Sherry rozlúči a o 7:20 odchádza do zamestnania. Z práce telefonuje domov, no nikto to nedvíha a ani odkazová služba nie je zapnutá. John skúsi aj v nemocnici, no ani tam Sherry nie je. Nezdá sa mu to čudné, pomyslí si, že možno len vypla telefón a chce si oddychnúť. Cestou z práce o 17. hodine John nakúpi, vyzdvihne topánky z opravy a šaty z čistierne. Keď príde autom k domu, vidí garážovú bránu otvorenú, ale Sherryno BMW v garáži nie je. John zaparkuje, vystúpi z auta a poberie sa domov. Na príjazdovej ceste zbadá sklenené črepy a usmeje sa. Minulý týždeň Sherry tiež pri cúvaní z garáže rozbila bočné zrkadlo a teraz zrejme tiež do niečoho nabúrala. Vybehne po schodoch k ich bytu a všimne si krvavý otlačok ruky na bielej stene. Opatrne vstúpi do bytu a to, čo uvidí, ho doslova šokuje. Pri dverách stojí stereosúprava. A kúsok ďalej na dláške leží Sherry. Sherry má na sebe župan. Je dobitá na nepoznanie a všade je plno krvi. John skúsi puls, ale telo je už studené a stuhnuté. Vytočí 911. Okolo 18. hodiny večer sa celé okolie naplní policajnými autami, sanitkami a na miesto prichádza aj forenzný tím. John je v šoku. Život, ktorý tak sľubne začínal, viac neexistuje. Ráno opúšťal svoj krásny byt ako zamilovaný novomanžel a teraz tu stojí ako zronený vdovec. Všetky plány, sny a nádeje sú zrazu preč. Ale najhoršie je to, ako zomrela Sherry. Niekto ju brutálne zavraždil. Miesto činu v Johnovom byte vyzerá chaoticky. Stereosúprava a elektronika stojí pri vchodových dverách tak, ako by ju niekto chcel zobrať so sebou, no v poslednej chvíli si to rozmyslel. Regále a poličky sú zhodené na zem a jedno okno je rozbité. A to vysvetľuje črepiny na príjazdovej ceste, rovno pod týmto oknom. Vyzerá to, že v byte došlo k zápasu. Kriminalisti nenajdu žiadne stopy po násilnom vniknutí. Votrelec si buď otvoril sám, alebo mu otvorila Sherry. Na dverách objavia aj zlomený nehet. Sherry niekto dobil po hlave keramickou soškou, ktorá ležala na dláške. Potom sa k telu postavil a strelil doň trikrát z bezprostrednej blízkosti. Neďaleko tela ležala rúžovo-zelená deka so stopami po streľbe a pušnom prachu. Deka bola použitá ako tlmič zvuku výstrelu. Vražedná zbraň sa na mieste činu nenašla, ale išlo o revolver kalibru 38. Sherry mala na pravom ramene stopu po uhryznutí. Kriminalistickí technici vzali vzorky aj z tejto stopy v nádeji, že z nej bude možné vyhodnotiť stopy slín. Obhliadka tela ukázala, že Sherry nebola sexuálne zneužitá. Ide o vážny zločin v doteraz pokojnej obytnej štvrti. Sherry Rasmussen bola brutálne zavraždená vo svojom byte. A ako prvé polícia vypočuje manžela. Detektív, poberený vedením vyšetrovania, považuje totiž reakciu Johna za mimoriadne čudnú. Celý deň sa nevie spojiť so svojou manželkou a on sa po práci neponáhla domov presvedčiť sa, či je všetko v poriadku, ale ide nakúpiť, vyzdvihnúť topánky z opravy a do čistiarne po veci. John nemá motív pre vraždu svojej manželky. Nebola tu ani žiarlivosť, ani finančné problémy a ani žiadna životná poistka. Okrem toho, celý deň bol v práci a z firmy sa nevzdialil. Zo smrti svojej ženy bol evidentne zranený a veľmi za ňou smútil. Polícia pokračuje vo vypočúvaní najbližších susedov a obyvateľov okolitých domov. Chcú vedieť, či si v deň vraždy alebo v časovom období pred ňou nevšimli niečo zvláštne. Alebo niekoho, kto sem nepatrí, kto tu nebýva. Hociaká maličkosť, aj zdanlivo bezvýznamná, môže polícii pomôcť. A pri jednom takomto vypočúvaní v okolitých domoch natrafia na dôležitú informáciu.
Záhradník našiel pri práci kabelku na pozemku jednej vzdialenejšej susedky. Zjavne ju tam niekto odhodil. V kabelke sa nachádzala Šerina peňaženka, okrem vodičského preukazu bola však prázdna. Ďalšia indícia poukazujúca na lúpežné prepadnutie. Polícia má v prípade jasno. Išlo o vlámanie, ktoré sa páchateľovi vymklo spod kontroly a skončilo vraždou. Šeri páchateľa prichytila príčine a ten ju po krátkom zápase zavraždil. Vzal jej kabelku a na svoj útek použil Šerino nové BMW. Stereo súpravu a ďalšiu elektroniku nechal v panike stať pri dverách. Znie to logicky, má to ale medzery. Okrem týchto dvoch vecí, kabelky a BMWčka, chýba v byte už len sobášny list. Ale prečo by vlamač kradol sobášny list? Polícia informuje o smrti Šeri Rasmussen a jej rodičov. Tí žijú v meste Tucson v Arizone. Je to pre nich šok. Šeri bola ich miláčik. Polícia oboznámi rodičov o hypotéze vlámania s nešťastným koncom a sľúbi im, že sa vynasnaží vypátrať vraha ich céry čo najskôr. A len o týždeň neskôr má polícia prvú horúcu stopu. Nájdu Šerino BMW, len 4 km od jej bydliska. Auto nebolo poškodené, bolo v perfektnom stave a nič z neho nechybalo. Pri tomto prestížnom druhu auta polícia vychádza z predpokladu, že sa zlodej bude snažiť speňažiť aspoň autorádio, ale nie, všetko bolo neporušené. Auto je preskúmané aj forenznými expertami, ale na počudovanie ani títo nenájdu žiadne otlačky prstov a ani žiadne iné stopy. Len o 6 týždňov neskôr a len o 3 bloky ďalej sa odohrá ďalší incident. Líza ešte spí, keď počuje klopanie na vchodové dvere. Príde ku vchodu a zbadá neznámeho muža. Neotvorí mu a vráti sa späť do postele. Na obed sa vyberie so svojou kamarátkou do reštaurácie. Keď sa po hodine vráti naspäť do bytu, vidí, že vchodové dvere sú vylomené. Na chodbe jej bytu stojí cudzí muž, ktorý chce evidentne vyniesť jej stereosúpravu z bytu. Z poschodia zbehne dolu druhý muž a mierí na ňu zbraň. Líza vybehne v panike z bytu a uháňa čo najďalej. A vidíme tu isté paralely s oboma prípadmi. Oba byty sú v bezprostrednej blízkosti. Obe vlámania sa udiali za bieleho dňa. V oboch prípadoch boli vlamači ozbrojení revolverom a v oboch prípadoch sa zamerali na elektroniku. Polícia vyhotoví identikit obidvoch páchateľov. Vo všetkých médiách je zverejnená výzva o pomoc pri pátraní po vlamačoch a eventuálnych vrahoch. A aj detektív poverený vyšetrovaním si je istý, že pátranie sa uberá tým správnym smerom. A zatiaľ sa v doteraz spokojnom Venice šíria správy o sériovom vrahovi a vlamačovi, ktorý udiera za bieleho dňa. Vo Venice sa šíri vlna strachu. Každý môže byť tá nasledujúca obeť. Rodičia Šeri Rasmussen prichádzajú do LA a ponúkajú odmenu 10 000 dolárov za akékoľvek informácie v súvislosti s vraždou ich céry. Vyšetrovanie sa ale nehne ani o kúsok ďalej. Žiadna vražedná zbraň, žiadne otlačky prstov, absolútne nič. Od vraždy prešiel už rok a polícia nevie ako ďalej. Prípad je odložený ad acta s poznámkou, že išlo o nevydarené vlámanie. V prípade vraždy Šeri Rasmussen sa koná ďalej až v roku 2001, keď LAPD založí vyšetrovaciu skupinu Cold Case Unit. Tá sa zaoberá nevyriešenými vraždami, ktorých je v LA okolo 6 000. Vyšetrovatelia sa sústredia najmä na tie prípady, kde boli zaistené stopy DNA. V roku 2001 prichádza totiž kriminalistike k rozvoju nových metód skúmania DNA stôp. Vražda Šeri Rasmussen sa odohrala pred 15 rokmi a dvaja vlamači, ktorí ju majú evidentne na svedomí, neboli nikdy odhalení. A to chce skupina Cold Case Unit zmeniť.
Ako prvé, vyzdvihnú z polície vo Venice všetky dokumenty ku prípadu Rasmussen. Detektív Shepard si pozorne študuje protokoly ku prípadu a narazí na stopu po uhryznutí na pravom ramene. Tento dôkaz medzi dokumentmi chýba. Vysvitne, že je stále uchovaný v Inštitúte súdnej medicíny. Detektív pošle vzorku na rozbor DNA a po vyhodnotení stôp DNA v mieste uhryznutia sa celá teória vyšetrovateľov o dvoch mužských vlamačoch zrúti ako domček z kariet. Sherry očividne uhryzla žena. 15 rokov sa pátranie sústredilo na dvoch mužov, vlamačov, a zrazu sa hľadá žena. Zrejme sa jedná o zmiešanú bandu vlamačov muža a ženu. Polícii sa skutočne podarí odhaliť duo vlamačov, muža a ženu, ktorí pôsobili v oblasti Venice v 80. rokoch. DNA analýza však vylúči túto ženu vlamačku ako páchateľku. V roku 2004 sa pokúša detektív Jennifer Francis na základe novozískaných poznatkov o ženskej stope DNA znovu otvoriť prípad. No vedúci detektív oddelenia vražd to odmietne. Prípad tak nesmie byť otvorený. Prejde ďalších pár rokov, ale detektív Shepard sa nevzdáva a pre istotu porovná obe miesta činu. Pri vlámaní u Lízy v apríli 1986 boli odsudzené šperky. V spálni bol chaos. Skriňa stála dokorán otvorená a všetky šuflíky, vrátane obsahu, boli vyhádzané na zem. Vlámači unikli z miesta činu vlastným autom a do bytu sa im podarilo dostať evidentným násilím. V Sherrynom prípade unikli vlámači Sherrynym autom a do bytu sa nevlámali. Z bytu zmizla len Sherryna kabelka, sobašný list a BMW, ktoré sa našlo v bezchybnom stave. Aj keď sa prípady navonok podobali, Andy nebol ten istý. Z bytu Sherry zmizli len tie veci, ktoré mali skôr emotívnu hodnotu, než tú finančnú. Sherry bola dobitá po hlave a v hrudi mala 3 strely, a to z blízkosti. Spôsob spáchania trestného činu vykazuje emócie. Detektív si je istý, že Sherry nebola náhodná obeť a páchateľa treba hľadať v kruhu jej známych. Jej známych ako aj Johnových. Detektívy majú presnú predstavu o tom, ako sa trestný čin odohral. Keď budem teraz hovoriť slovom vrah, myslím tým samozrejme ženu, lebo DNA patrila žene. Teda vrah prišiel dnu, otvoril si sám, vystrelil dvakrát do okna. Tým sa vysvetľujú črepiny na príjazdovej ceste. Sherry, vyrušená hlukom, zbehla dolu zo spálne a chcela z bytu utiecť. Pri dverách došlo k zápasu. Sherry sa podarilo vraha zovrieť zo zadu pod krk. Ten, aby sa vyslobodil, ju pokúsal do ramena. Následne vzal sošku a ubil Sherry do bezvedomia. Potom sa nad jej bezvládne telo postavil, vzal deku ako tlmič a strelil 3-krát zblízka do hrude. Po čine vzala páchateľka sobašný list, kabelku, ku dverám postavila stereosúpravu, aby sa polícia domnievala, že ide o vlámanie. Zobrala kľúče od Sherrynho BMW a odišla. Kabelku odhodila na susednom pozemku. BMW odstavila neporušené a bez akýchkoľvek stôp von Venice. Žiadna panika, ale absolútna chladnokrvnosť. Detektívy z jednotky Cold Case otvárajú prípad opäť. Píše sa rok 2009 a od vraždy uplynulo 23 rokov a vyšetrovanie začína od začiatku. Keďže polícia vie, že vrahom je žena, predvolajú Johna Rutena a pýtajú sa na okruh Sherryných známych a potenciálnych nepriateliek. Je tu jedna kolegyňa z práce, Sherryná podriadená, ktorá s ňou bola na nože, a ešte pár dievčat, ktoré jej závideli. No a jedna Johnova ex-priateľka, ktorá sa len ťažko zmierovala s myšlienkou, že on sa rozhodol zosobášiť s inou. Jej meno je Stephanie. Stephanie bola Johnova priateľka počas štúdií na univerzite. Ako som spomínala už na začiatku podcastu, kým John sa len zabával,
Ona bola doňho blázon. Kradla mu jeho spodné prádlo, keď sa sprchoval, a fotografovala ho, kým spal. Po ukončení štúdia sa stretávali naďalej. John kvôli sexu a ona kvôli láske. John sa stretával aj s inými ženami a vysvetlil Stephanie, že mu ide len o sex a aby od neho nečakala žiadny vzťah. V roku 1985 mu Stephanie pripravila tajnú párty k jeho 25. narodeninám a na nej sa dozvedela, že John sa zasnúbil. Svoje sklamanie zaznamenala do denníka a dokonca napísala list plný výčitiek Johnovej mame. A neustále volala Johnovi a prosila o stretnutie, na ktorom by si vysvetlili svoje city. John stále odmietal, až sa raz nad ňou zľutoval a so stretnutím súhlasil. Ukončili ho sexom na rozlúčku a John dúfal, že bude pokoj, ale nebol. Stephanie bola trikrát u nich doma, dokonca aj po sobáši. A vždy mala na to nejakú zámienku. John jej musí pomôcť s tým alebo s iným. Raz sa zastavila, keď bola Sherry sama doma. Vynútila si vstup do bytu a bola nepríjemná. A raz sa zastavila za Sherry v nemocnici a povedala jej: ak ja nemôžem mať Johna, nebude ho mať žiadna iná. Ale v rozhovore s detektívom Shepherdom sa John zmienil o niečom pozoruhodnom. Stephanie bola policajtka, bola detektív na LAPD a toto by mohol byť problém. Stephanie Lazarus bol brilantný detektív, viedla oddelenie umeleckých krádeží. Jej kariéra bola obdivuhodná, vypracovala sa na jednu z najuznávanejších detektívov v policajnom zbore. Pri svojej práci prichádzala často do styku s umelcami, hercami a režisérmi. Bola vydatá a za manžela si zobrala svojho žiaka z policajnej akadémie. Spolu si adoptovali dcérku a ešte niečo. Stephanie pracovala len o pár kancelárií ďalej ako oddelenie cold case. Komplikovaná situácia. Nikto sa nesmie preriecť, že Stephanie je podozrivá v prípade vraždy spred 23 rokov. Detektívy musia byť obozretní a v žiadnom prípade nemôžu prezradiť Stefino meno. Keďže podozrivých v tomto prípade je 5 žien, ide sa na vec vylučovacou metodou a pre istotu je Stephanie Lazarus označená menom Number 5. 3 ženy sú z podozrenia vylúčené okamžite. Ostáva Sherina problémová podriadená a Johnova ex, detektív Stephanie Lazarus. Najprv odoberú vzorky DNA zdravotnej sestričke z nemocnice v Glendale. Až keď sa zistí, že vzorky sa nezhodujú s profilom DNA získaným z tela obete, je isté, že vrahom je Stephanie. Potrebujú však absolútnu istotu a tou je vzorka DNA. Tu musia získať tajne. Pozorne sledujú Stephanie, kým sa prechádza s dcérkou po obchodnom centre. Keď odchodí plastový pohár so slamkou, z ktorého predtým pila, do odpadkov, detektív ho nenápadne zaberie a pošle na rozbor. Ešte v ten deň majú absolútnu istotu. Pre detektívov je to obrovský šok. Je to ich uznávaná kolegyňa z vedľajšej kancelárie, žena, manželka a matka, ktorá 23 rokov skrývala toto hrozné tajomstvo. A teraz musia byť detektívy z Cold Case Unit ešte opatrnejší. Stephanie je nielen vynikajúci detektív, má aj povesť, že vie rýchlo a prudko vybuchnúť. Ale detektív Shepherd má plán. Vyláka Stephanie na policajné prezidium. Údajne mu má pomôcť s objasnením prípadu, v ktorom ide o krádež umeleckého diela. Má podať informácie a výsluch sa bude konať priamo na prezidiu v blízkosti sejfu so zaistenými umeleckými dielami a inými cennosťami. Tam totiž všetci detektívy musia obligatorne pri vstupe do vyšetrovacích miestností odovzdať zbrane. Stephanie pomoc ľúbi a 5. júna 2009 je svojimi kolegami vypočutá. Celý výsluch trvá vyše hodiny a je na internete prístupný.
Detektívy sa jej pýtajú, či pozná Johna Rutena a aký s ním má vzťah. Stephanie im rozpovie, že sa stretávali počas štúdií a prestali, keď sa John oženil. Keď bola jeho žena zavraždená, ešte sa s ním párkrát stretla a raz sa boli spolu potápať na Havaji, ale ich vzťah bol len priateľský. Keď sa začnú vypytovať na Sherry, vie, o čo ide. Podľa mňa to vedela hneď pri prvých otázkach. Popiera, že by Sherry poznala a začne sa správať podozrievavo. Keď ju Shepherd konfrontuje, že na mieste činu sa našli jej vzorky DNA, a to dokonca na tele obete, Stephanie vstane a chystá sa opustiť miestnosť. V zápätí je zatknutá a vzatá do vyšetrovacej väzby. Počas tohto výsluchu bol na základe vopred vydaného súdneho príkazu prehľadaný jej dom. Vyšetrovatelia zaistili Stephanie denník a množstvo Johnových fotografií, aj tých, kde bol nahý a fotený bez jeho vedomia. Nielen kolegovia a príslušníci policajného zboru sú šokovaní takýmto nečakaným zvratom v prípade vraždy Sherry Rasmussen. Je to najmä verejnosť a média. Sherryni rodičia si vydýchnú, že vrah i dcer je odhalený. Ale John je zdesený nad tým, čo sa stalo. Proces s obžalovanou Stephanie Lazarus začína v roku 2012. Prokuratúra má obžalobu starostlivo pripravenú a vypracovanú. Motívom má byť žiarlivosť. Žiarlivosť ohrnutej milenky na pravoplatnú manželku. Táto chorobná žiarlivosť Stephanie priviedla k tomu, aby Sherry chladnokrvne a brutálne zavraždila. Jej vzdelanie a práca v policajnom zbore uľahčili zamaskovanie vraždy tak, aby vyzerala na lúpežné prepadnutie a zviedla tak vyšetrovateľov na nesprávnu stopu. Ako príslušník policajného zboru používala Stephanie služobnú zbraň, revolver kalibru 38, ktorý 2 týždne po čine nahlásila ako ukradnutý. Korunný dôkaz je pohryznutie na Sherrynom pravom ramene, kde sa našli vzorky DNA obžalovanej. Obhajoba má protiargument. Keďže bola obálka so vzorkou DNA natrhnutá a týmto spôsobom poškodená, je celkom možné, že stopa DNA tak bola znečistená. Vyšetrovatelia sa naozaj dopustili závažnej chyby. Obálka s pôvodnými vzorkami bola zjavne natrhnutá a najnovšia vzorka, zaistená na pohári so slamkou, nebola zapečatená. Čisto teoreticky sa mohol hocikto dostať ku vzorke DNA a manipulovať s ňou. Teoreticky áno, prakticky vylúčené. Ďalej, pre obhajobu neexistuje žiadny dôkaz, ktorý by potvrdil prítomnosť Stephanie Lazarus na mieste činu. Len jedna jediná stopa DNA, stará 27 rokov a nedostatočne zachovaná. Žiadne iné stopy a žiadne iné dôkazy. Proces trvá 5 týždňov, ale porota potrebuje na rozhodnutie o výroku len 2 hodiny. Stephanie Lazarus je uznaná vinnou z vraždy prvého stupňa spáchanej na Sherry Rasmussen a odsúdená na doživotný trest odňatia slobody s možnosťou podmienečného prepustenia po 27 rokoch. To, že vrahyňou mladej Sherry bola policajtka, ktorá má ľuďom pomáhať a ochraňovať ich, je škandál. Kalifornia je pobúrená, policajti z LAPD sú šokovaní. John sa pred verejnosťou vyjadri, že je mu veľmi ľúto, že Sherry musela zomrieť len preto, že sa neskutočne ľúbili. Stále dookola si to vyčíta. Ale tento prípad má v sebe aj niečo ironické. Keby vyšetrovatelia v roku 1986 v čase spáchania trestného činu zadržali Stephanie Lazarus a obvinili ju z vraždy, očividne by jej vraždu nevedeli dokázať. Metódy vyšetrovania stôp DNA boli v roku 1986 len v začiatkoch. A tak by Stephanie vtedy vyviazla bez akéhokoľvek obvinenia. A čo k tomu dodať?
vraždila policajtka. Osoba, ktorá mala ľudí chrániť a pomáhať im. Na internete je aj celý výsluch Stephanie Lazarus. Je veľmi zaujímavý. Tí, ktorí viete po anglicky, radím vám, pozrite si ho. Mňa aspoň veľmi zaujal. Napíšte mi, čo si o prípade myslíte. Média potom nazvali Stephanie Lazarus, že je sociopatka. No mne sa na sociopatku nezdá. Mne sa zdá skorej na chladnokrvnú vypočítavú osobnosť. Som zvedavá na vaše názory. Dajte mi vedieť, čo si o tomto prípade myslíte. Ďakujem vám, že ste ma počúvali. Píšte, lajkujte, komentujte. Teším sa na vás a na ďalšie podcasty. Majte sa mi pekne a ahojte.